prostredníctvom parabolického zrkadla a následne potom odovzdá fakľu prvému bežcovi štafety. Týmto považujem olympijské hry za otvorené. Poprosím pretekárov a rozhodcov, aby zložili slávnostný sľub. Skôr ako ešte pristúpime ku sľubu, uprostred olympijského komplexu na kruhu neotesaných kvádrov budú potom vyhlásení víťazi. Cenou pre víťazov nie je a nikdy nebol vavrínový veniec, ale veniec olivových listov. Jeho obdržanie znamená najväčšiu poctu, víťaz hier sa tak stane pre zbytok života stredom pozornosti a úcty. Na počesť víťazstva si môže nechať vybudovať olympiu sochy. Prosím rozhodcov, aby sa pripravili na zloženie sľubu. My, rozhodcovia starovekej olympiády v Dubovanoch, sľubujeme, že budeme rozhodovať čestne a nestranne v duchu pravidiel jednotlivých disciplín. Tak, sľubujeme. Sľubujeme. Teraz poprosím pretekárov. Pretekári, pozrite sa na mňa všetci a poprosím vás zložiť sľub. My, pretekári, účastníci starovekej olympiády v Dubovanoch, sľubujeme, že budeme súťažiť čestne, v duchu pravidiel jednotlivých disciplín. Nech zvíťazia najlepší z nás. Tak sľubujeme. Prosím, pristúpme k hlavným disciplínám olympijských hier.